Čaute, vítajte pri ďalšom dieli fitness cvičenia s vlastnou váhou s názvom Body Shaping. V minulom videu sme si ukázali, ako si poriadne precvičiť svalstvo na stehnách a na zadku. No a dnes si ukážeme, ako si pekne vytvarovať brušné svalstvo. A viete, čo je dobrým zdrojom energie? Ovocie. Čiže hodinku pred tréningom si kľudne môžete dať takúto vitaminovú bombu. No a o chvíľku si ukážeme jeden super cvik. Poďme na to. Dnešný cvik bude zameraný na šikmé brušné svalstvo. Poďme si to ukázať. Ľahneme si na bok, nohy si dajte mierne takto dopredu, ruku si dajte za hlavu, ešte zvalím sa takto na zadok, aby ste neležali na boku, aby vás to nebolelo, čiže som stále na zadku, nohy sú vyrovnané a snažím sa koleno ťahať k lakťu. Dáme si 10 opakovaní jednu stranu a druhú stranu. Pripravení? Poďme na to. Raz, dva, vždy keď máte nohy hore, 3, tak sa snažte vydýchnuť, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super, dobre, to isté, druhá strana. Ešte sa snažte nerobiť chyby tohto typu, že to budete cvičiť takto. Alebo takto. To je nesprávne. Takže druhá strana, pripravený. Stále sa zvalím na zadok. Pripráv a poď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Takže tento cvik sa snažte cvičiť 10 opakovaní na každú stranu po 4 série, aby vám to perfektne zaberalo. A vidíme sa pri ďalšom videu. Workout! No a na záver mi dovolte, aby som vás pozval na celú hodinu body shapingu, kde si precvičíte komplet celé telo. Cvičíme stále pondelky, stredy a piatky vždy o 6:00 na Ekonomickej univerzite. V kolektíve sa predsa cvičí lepšie, takže poďme na to, čakám vás. Workout!